Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa z Brawl Stars. Som pred chvíľou si kúpil Brawl Pass na druhom účte. Takže môžeme si zoberieme odmeny. Máme tu krásny pin na veknu a 1100 tých. Zoberieme si Crowa, dáme mu menší upgrade, level 7, zoberiem si gadgetu, dáme mu 8, zoberiem si shield, dáme ho na 9, mám nejaký skin na ňo? Nemám, ale môžem si kúpiť, ale to mi ešte netreba zatiaľ. A môžeme zrobiť questy. Ideme dať Brawl Pass na maximálny level. Nice, si môžem zobrať skin na Lumi, čož je L. 3 dní dozadu vyšla nová séria Stranger Things 5. Som si ju celú pozrel, takže no akože 4 časti, čo vyšli teraz. A mňa to strašne baví. A nie je to až tak zlé, takže preto som toto. Natáčam na druhom účte kvôli tomu, lebo na hlavnom účte už mám celý Brawl Pass na 50, mám tam aj plusko kúpené, takže mám všetky 3 varianty. No a som vám ešte chcel povedať, že jak ste sa mali, ja už tvrdo pracujem. Nemal som teraz čas veľmi, ale teraz mám. Kde je to ten posledný? Nič, tu nič, tam nič, tu bude. Vážne som prehral. Dobre, nevadí. Kým splníme tie questy, bude to kus trvať. A máme tu aj menší opening. Angelic Drop. Nič dobré, nič zaujímavé. 100 gemov nemám. A máme tu demonický drop. Tiež nič zaujímavé. Koľko stojí Megaboss? 79. Nemám. Ale zoberiem si ešte toto. A zoberiem si wafle. Jak dlho som tu neoperal wafle, však na 10. dni tu som. 11. Ježiš. 12. 13. Bože. Kde až ide? A môžete mi do komentárov napísať, čo ste robili cez prázdniny, jak ste sa mali. Či ste daktori na strednej alebo na základnej, ja už na strednej. Ale pôjde inak. Všetko je fajn. Nezmizol som, nebojte sa, budem natáčať už mám čas. A ja som zabudol, že mám vlastne Brawl Pass kúpený. 1400, hej. Takže prvá karta, čo tam bude? Daryl, Upside Down Deck. Dobre, druhá. Max. A tretia. Dobre. Bude tam skin? Nebude tam skin. Poďme ešte aj toto otvoriť, čo proste nie, že mám Jessie. A taký skin na Colette. Nepadla Colette. Vám z toho môže padnúť Brawler? To som nevedel. Otvoríme ďalšie karty. Dynamite. Dobre. Ďalší bude
Crow. Yes, teraz som chcel hrať. No, je to do toho mega questu, čo tam máte, že vyhrajte v Upside Down Showdownu. Mám 15 zo 60 na Dustina Nitu. Dobre, necháme to zatiaľ tak. Tu je Crow. Nepadla kolet. Kde je? Tu je. Dobre, zahráme ešte Solo Showdown. Potom pôjdeme na Upside Down Showdown. No, hneď tam hore som videl Piper, takže na ňu môžem ísť. To mi nebude robiť problém. Tu je. Čau. Dobre. Ďalej, tu máme kde koho. A môžete mi napísať, či vás bavia z Brawl Starsu videá. Bo budem teraz častejšie natáčať Brawl Stars jak Battle Cats. Bo ma začal baviť. A už iba 5? No však mám 8 trofejí, čo čakám. Takže... Poď sem. A teraz Ash, super. Hej, dík, jasné. Poď sem. Tu je. V kuse umrem. 54 questov, fú. Tu máme ešte čo robiť. No jo. Tu máme Jean, Bull, Frank, Colt, Brock, Nani, Willow, Jessie, Shelly. Dobre. Takže dávať si pozor na Franka. A možno aj Bulla. A Bulla ani nie. Bull za chvíľu zomrel. Oh. To bolo tesné. Tam je Colt. Dobre. Tam je. Hop. Čau. Mám iba 2 pár QB. A ten posledný bude mať tak podľa mňa 10, a bude to Shellyna alebo Jessina, jedna z nich. Dobrá, tureta je zničená. Je to Frank, zas! Super! Ale nie, teraz neumrem. Teraz vyhrám. Pozrajte. Hop, hop. Hop, spomalím si ho, hop, hop, a čau. GG. 9 questov hotových. No to vypnem. Rare, jak inak. Dobre, a 4200 kreditov plus 900 totých. No, na 13, podľa mňa pôjde. Ideme ďalej, splníme všetky questy, bo dneska sa dostanem do 50-ky. A viem, že to vyjde. No ľudia, som späť a pozrite koľko questov. Dokopy 18 questov hotových. Teraz sa ideme pozrieť, koľko máme urobených. Koľko dostajeme? 9200. Fúha. Sme na 23. Je to ešte cesta, no. Potom si to vybereme všetko spolu. Ale teraz jediné, čo si zoberiem, budú coiny. Lebo potrebujem coiny. Ešte tu sú coiny.
Coiny. Ideme na Crowa. Dáme mu... Toto Star Powerku, dáme mu Power 10, dáme mu Damage, alebo to používam normálne. A nemám na ďalší level. Zoberiem si gemy. Ešte tu by mali byť. A máme 107 gemov. Otvoríme si Megabox. Taký opening. 9. Čo tam bude zaujímavé? Nič. Super. Ček, jaj, rankedy som nehral. Nič, môžeme ísť ďalej. No a... neviem, jak to video dlho bude trvať. Lebo sme na 24, jak ste videli. Takže neviem, jak dlho to bude trvať. Ale dúfam, že nie veľmi dlho. Lebo ja to ešte strihať musím potom. A neostriham si to sám. Nemám nikoho, kto by mi to urobil. Takže, tak. A urobíme, jak dokončíme Brawl Pass, urobíme ešte opening všetkého, čo tam je. A vám ukážem, či sa Brawl Pass oplatí, alebo nie. Veľa ľudí hovorí, že sa neoplatí, ktorí hovoria, že sa oplatí. Ja vám poviem na to svoj názor a práve som umrel. Ja vám na Brawl Pass poviem svoj názor. Samozrejme je to môj názor. Je to môj názor, takže vy si ho môžete spraviť, aký chcete. Keď chcete do toho dávať peniaze, dajte si. Ja ešte z toho dôvodu som si tu kúpil Brawl Pass, lebo napríklad jak na hlavnom účte nemám zľavu, tu som mal zľavu na normálny Brawl Pass 2,20. Takže... a zase som umrel. Takže hej, ja som si to aj kúpil iba kvôli zľave, lebo kebyže nemám zľavu, tak určite do toho nedám 5 €. Čo 5 €? Kebyže chcem plusko 7 €. Dobre, kedy to stalo 12 plusko. To som si kúpil, sa mi zdá, že dvakrát. A to bolo proste vyhodené peniaze, lebo jedine čo, tak si vylepšíte pár brawlerov a bum, vybavená vec. Myslíte si, že ste lepší. A realita je taká, dostanete sa na určitú častku trofejí, kde už netreba len powery, coiny, neviem čo všetko, ale treba aj skill. A to sa tam určite dostanete, lebo veľa z vás teraz bude pušovať. 1000 trofejí, lebo nové toto a proste toto. Takže, jak sa dostanete tak na 700, 750 trofejí, tam už nejde o to, aký máte power, tam nejde o to, či máte toto coiny, či máte hypercharge, to nejde o to, či máte hypercharge alebo také veci, ide o to, či máte ten skill. Čože ja samozrejme veľmi nemám. Ale nie sa vám strúbi. Ja som chcel pušovať Leona na 1000, ale v kuse to je tak, že vyhrám 2 hry, potom prehrám, potom vyhrám. A keď tam mám pritom mierne nervy. Takže... hej. Ale inak... môžeme urobiť video, kde pušujem Leona na 1000 trofejí. Bola by to sranda podľa mňa. No ešte pár questov a podľa mňa máme toto všetko hotové. Pardon, môj pes tam šteka, lebo dačo mu vadí, tak to chodí po chodbe. Budete ho kus počuť štekať. No, a jak som hovoril, nejde o to, aký máte power, ide o to, aký máte skill, lebo napríklad si pozrite jedného videa, jedného typka, čo dal 1000, to bolo ešte staré toto, on dal 35. rank, čo bolo 1250 trofejí s jedným powerom.
A ešte hádajte, kto to bol. Bol to Tik. Neviem, či tam ešte to video je. Ja keď som ho hľadal, ja som ho už nenašiel. Ale s Tikom, s Powerom 1 dal 35. rank. A toto, keď takto dá, to už je proste iný skill. To už není len to, že si povie, že hahaha, mám nejaké power. On mal Power 1 a dal s Tikom toto. Ja však sa pozrite, ja mám Power 9, 10 crow a aj tak dokážem zomrieť. Ale nie, ja to tie hry rašujem a je to nezbytočne dlho. Ja spravím tieto questy, ešte 16 questov a konec. Ideme na ďalšie. A hej, takže... Dobre, na jednu stranu je Brawl Pass dobrý, lebo máte tam tie unikátne skiny, piny, spreje, player ikonky a neviem čo všetko. Ale inak čo z toho máte? Skiny vám ani tak nebude treba. Lebo raz určite prestanete hrať tú hru, bo vás buď prestane baviť, alebo vyrastete z toho. To už je na vás. Mňa teraz začala baviť. Začala ma baviť v predošlej sezóne, čo Crow mal to ten skin. Sa mi zdá, že to bol Halloween vtedy. A inak ja som nehral vôbec Brawl Stars. Neviem, nebavil ma. Nebolo tam čo tam robiť, bolo v kuse to isté dookola. A už mi to prišlo také, že... Ešte ak zlacňujú ten Brawl Pass, už mi to prišlo také, že iba chcú viacej level, lebo keď bol drahšie, tak nikto to nekupoval. A tým, že ho zlacnili, tak viacerí si ho kúpia a viacerí budú si kupovať ten Brawl Pass a tým viacej peňazí budú mať Supercell. Takže tak mi to prišlo. Akože nič proti nim, hej, však každý musí dať zarobiť. Len, neviem, z môjho hľadiska Brawl Pass sa neoplatí. Keď na to máte, dobre, kúpte si, to už bude mimo mňa. Ale keď napríklad potrebujete nejaké peniaze, napríklad do školy, alebo na jedlo, alebo tak si to nekupujte, je to zbytočné. Dobre, toto questy, to je veľa. Neoplatí sa tak veľmi Brawl Pass, podľa mňa. Sme na 32. Za chvíľu sme tam. Je ešte koľko epikov, ja si zoberiem 1000 kreditov. Na solo showdown už nemám nič. Nie. Najviac mám na knockoute a to už bez Crowa a je tam najviac, čo ja vidím, win 5, vyhrať 5 hry, dobre, vyhráme 5 hry z Lumy, tam si tu hore tak, vyhrajeme 5 hry z Lumy, dáme jej toto. Na hlavnom účte mám tamto gadgetu, ja chcem vyskúšať to tu, čo robí. A ja tu nemám skin, no tak toto vôbec. Aj keď zbytočne si ho kúpujem, lebo za chvíľu budem mať L, ale ja musím mať skin, keď proste hrám. Crow bola len výnimka. A tu si dám veknu. No, vekna. No, ideme na knockout. Ale inak jediné, čo vám sa oplatí najviac z toho Brawl Passu, sú skiny, ikonky, piny a toto veci, ale inak sa to neoplatí vôbec. Mi to príde úplne zbytočné. A pekná mapa, upside down a normálna, toto. Páči sa mi tá mapa. Aha, to mrazí, dobré. Takže jeden dáva oheň, druhý mrazí, chápem. A ja by som mohol začať aj normálne mieriť, namiesto toho, že by som skúsil ťukal. Ja som ho zabil. Ešte predtým, než ma stanul, som mu vystrelil jednu tu.
Čo máme tu za questy na knockout? Len vyhrať 5 hry, no to nebude také hrozné. Tie hry idú relatívne rýchlo, keď ste mali level. Akože malo trofej. Máme proti sebe Taru, Lily a Byrona. No ľudia, vyplo sa mi na chvíľu nahrávanie, takže tamtú hru sme prehrali. Ale ide teraz proti nám Colt, Pam a Brock. Dobre, ten pin je aspoň krásny. Aj ten Demogorgon, čo tam je, ten druhý pin. Není zlý. A ja som netrafil ani raz, super. Sa mi páči, že tu je všetko normálne, nie že tu je toto ARK, Starcourt. A potom prijete tu na druhú stranu a tam máte už Upside Down. Proste je to strašne zaujímavé, páči sa mi táto mapa. Tam máte tú dodávku Scoops Ahoj, kde pracoval ten Steve. A ideme ďalej. Ešte vyhráme toto 3 hry. Mohol som už mať iba 2 hry, ale tá. Keď máte Dynamajka v týme, ktorý nevie hrať. Toto Mortis Bibi. Dobre, mne bude najväčší problém robiť Mortis, mám taký pocit. Lebo Mortis s Pokom, keď sú spolu, to nedopadne dobre. Ale nie sú pri sebe. Urobili prvú chybu. Dobre. Takže na koho použijeme ultinu? Dobre ľudia, nedokončili sme Brawl Pass. Otvoríme si aspoň odmeny ešte. Máme taký menší opening. A zajtra dokončíme celý Brawl Pass. Urobíme všetky questy. Ukážem vám skin na Lumi, to tu L. A moje vyjadrenie na Brawl Pass je proste, že je to zbytočné. Šetrite si peniaze. Neoplatí sa vám ho kupovať, lebo nemáte z toho teoreticky nič. Takže keď chcete, si kúpte. Keď si chcete šetriť, tak šetrite, lebo fakt sa mne oplatí Brawl Pass. Viete, že ja z toho aj tak nič nedostávam. Maximálne spreje, ktoré sú vzácne. Jediná dobrá vec na Brawl Passe je toto tu, že buď si zoberte epického brawlera, alebo 1000 kreditov. A ja som dostal Squeaka. Teraz ideme na epických brawlerov. No, tu si napríklad zoberiem Bibi. Zoberiem si Bibi. Ale namiesto toho, že by som si ju normálne otvoril, tak ja môžem urobiť to, že ja si zoberiem 1000 kreditov, čože stále lepšie, ako to ten, a mám 1000 kreditov, odomknem Bibi, plus mám ešte kredity na legendárneho brawlera, napríklad Chestra. Mám už 390 a normálne by som nemal nič a nemal by som ani Bibi, ale mal by som úplne nejakého random epického brawlera, ktorý sa teoreticky neoplatí toto dávať, tých 1000 kreditov skôr. Ale hlavne ja stále držím pri tom, že neoplatí sa Brawl Pass, ani tu som si nekúpil plusko. Môžem si povedať, že to je zbytočné dávať do toho 7 €. Takže tak a zajtra dokončíme celý Brawl Pass, ukážeme si všetko, ukážeme si skiny a veci, ktoré tam ešte mali byť. Ukážem vám piny, ukážem vám, no proste všetko vám ukážem. Dobre, ďakujem, že ste počkali na nové video a vidíme sa zajtra. Čau.